ešte začínali. Posledné. Ešte jeden taký mladší. Hej. Aký je váš prvý dojem z tohto centra? Bol som úplne unesený z toho, aké je to veľké. Človek, keď som prišiel, tak sa to odhalovalo stále viac a viac. Som milo prekvapený. Veľké. Poď! Musím povedať, že som si to bola pozrieť komplet celé a nemám pocit ako športovkyňa, že by tu niečo chýbalo. Vysoké stropy, to vetranie je tu geniálne, ja si to cením veľmi. Moderné, štýlové a svieže. A čo vás najviac prekvapilo? Lúka, ako už tu nazvala dneska Dada, že ideme na lúku vedľa, tak to je tá krásna veľká zelená ihrisková plocha. Kde sa stanovíš? 35 záťaž, 20 pauza. Poďte na to, dobre, 10 ľudí, raz, dva. Tým, že strašne veľa ľudí teraz pracuje zo stoličky, málo sa hýbeme, tak si myslím, že toto má obrovský potenciál pre vybudovanie zdravších ľudí. Že tu je viacej vlastne tých odborníkov po kope, že není to len zamerané napríklad na rehabilitáciu, ale je tu aj vlastne ten gym, že sú tu tréneri, doktori, fyzioterapeuti. Fyzia, rehabky, chlapci to vyšperkovali perfektne. A máme takú malú spoluprácu s materskou školou. Ako motivuješ klientov k lepším výkonom? To je dobrá otázka, lebo snažím sa ich nechať precítiť, ako sa ich telo mení a to, keď vidia svoj vlastný progres. Tak, uvoľním, pôjdeme druhá. Práca pre mňa znamená určite obrovská výzva. Je to niečo, čo je konečne v Prešove asi topka. Veľká zodpovednosť a na druhej strane Super kolektív, mladý kolektív. Fungujeme tu skôr na takej tej rodinnej báze. Sme všetci skoro jak rodina. Je to neoddeliteľnou súčasťou života momentálne môjho. Váš tip na kondíciu a zdravý životný štýl? hýbať sa každý deň. Pravidelnosť. To mám feedbacky, že chlapci namotivovali ste ma, od pondelka začínam. U niektorých samozrejme to je také, že dobre, ale veľa ľudí povedalo, že fakt som namotivovaný, začnem možno cvičiť, začnem sa viacej starať o seba. Pauza, presuň! Cúvam, o jedno! Čo by ste odporúčili vyskúšať ako prvé? No samozrejme diagnostiku na našej ambulancii telocvično-lekárskej, čiže záťažové spiroergonomické vyšetrenie. Čo by ste odporúčili vyskúšať ako prvé? Jednoznačne Fitbox, ale určite súhrn viacerých cvičení, pretože nie je to len o tom jednom. Skúšať našu perfektnú rehabilitáciu, krásnu. Po tej profesijnej stránke, tak samozrejme cvičenie je gro. Kruhať s Ondrejom. Ktorú službu by si rád vyskúšal? Asi to komplexnú diagnostiku. Veľmi ma zaujíma, že jak som na to. Ja ako športový penzista si myslím, že asi najskôr využijem regeneráciu. Vieme sa o toho človeka postarať, zdiagnostikovať, spraviť mu STKčko. Akú emóciu by mal cítiť návštevník pri vstupe do centra? Energiu. Mal by cítiť to, že takto by to malo vyzerať všade a keď sa niečo dneska robí v rámci nejakého športu a zdravia, tak malo by to podľa nás vyzerať takto. Ak môžem byť trošku osobný, ja osobne by som sa veľmi chcel poďakovať mojej najbližšej rodine. Kamarátovi, spoločníkovi a bratovi. A samozrejme rodičia, ktorí pri nás stoja od začiatku, súhlasili so všetkým, čo sme si zaumienili. Ja som tvrdý kritik, ale ja im nemám čo vytknúť. Choose not a life of imitation. This get us into the reservation. Keep off the pistol that you pay for. Just pump the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside.